Že nám záleží na tom, na akom aute muž jazdí. Keď žena príde a bude ťa hodnotiť na základe toho, aké máš auto, tak sa by som rovno do toho auta sadla a išla preč. Špecifickú sortu žien, ktorá keď nemáš minimálne bávo 2018, tak s tebou ani nepôjde vonku, hej. Ale vždycky tam je to pomyselné, že a na čom to prišiel? Kto by nebol rád za niečo lepšie, hej, že povedzme si úprimne, že kto by nebol. Záleží skôr na to, že či je to akože naozaj že umyté, že či je to auto čisté, alebo či tam hníjú zálohované fľaše. Povedala sa relatívne stotožňujem, ale to, že ste si sadli až po nás, je podľa mňa pokrytec. Čaute ľudia. V dnešnom videu sa konečne dozvieme odpoveď na otázku, kto je lepší šofér, ženy alebo muži. Moje meno je Zuzana Brandis, mám 24 rokov. Čaute, moje meno je Karla Spicy, mám 23 rokov. Ahojte, volám sa Diana Barilová, mám 21 rokov. Volám sa Jakub Turi, pochádzam z Banskej Bystrice, mám 25 rokov. Čaute, volám sa Robert, mám čerstvo 20 rokov. What's up, moje meno je Janči, mám 28. Aktuálne sa venujem herectvu, mám predstavenie v divadle Nová scéna, alebo v divadle Komédie ma môžete vidieť, alebo v Máme na prenájom na Markíze. Som z Bratislavy a som taká, že influencerka v procese. Študujem na Slovenskej technickej univerzite a žijem v Bratislave. V Bratislave som študent na Fakulte informačných technológií. Pochádzam z Prievidze a momentálne študujem marketing. Pôvodom som z Revúce, ale nejaký ten čas už žijem v Bratislave a povolaním som právnik. Aktuálne jazdím na Audi A6, milujem ju. Mám Toyotu, strašne starú, ale je úplne úžasná. Mojím súčasným autom je taká veľká štíva Škodovka. Ja mám Renaulta. Momentálne vlastním Passat B6 2 liter a Yamaha MT-07. Toyota Corolla. Moje vysnívané auto je Lambo Urus. Volkswagen Touareg. Toyota Supra. Rýchlo zbesilo. Kvôli Volkerovi samozrejme. Keby som šiel tak, že už ako dospelý rozmýšľal, tak pravdepodobne nejaký Japonec, taká Toyota alebo tak. Lambo. Moja vysnená motorka je Yamaha R1. Nemám vysnené auto. Ja sa vlastne autom vôbec nerozumiem. Čaká nás ostrá debata, v ktorej sa budeme baviť o autách a o šoférovaní. Moje meno je Patosko a poďme sa pustiť do dnešnej debaty. Dnešné video bude prebiehať nasledovne. Ja poviem tvrdenie a tí, ktorí s ním súhlasia, si sadnú dopredu a budú o danom tvrdení diskutovať. Ženy sa o svoje auto starajú lepšie ako muži. Tak povedz mi, čo si o tom myslíš? A tak ja si sadnem, vieš čo? Ja si predsa len sme sadnem. jednu našli. Ja si sadnem. No, A závisí Karla. od toho, aké ženy, to je pravda. Jajaj. no, Karla, prečo si to myslíš? Tak podľa mňa to súvisí s tým, že toto tvrdenie, že vlastne tí muži majú väčší vzťah k tomu autu, že nejaké také väčšie puto. Hej, že ženy väčšinou tie auta berú také, že však to iba také, že by som sa prepravila, alebo idem na nákupy, alebo niečo. Ale napríklad tým, že ja mám rada auto, tak sa o to auto starám. Hej, takže preto som si vlastne aj takže sadla. Či by si povedala, že sa staráš o to vzornejšie ako priemerný muž? Podľa mňa áno. Ja si myslím, že áno. Alebo minimálne rovnako ako taký priemerný muž. Ja dobre, niekedy mám tie plastové fľaše zálohované vzadu, akože pohodené, alebo ten meka z minulého týždňa, ale akože mimo toho podľa mňa sa starám, áno. OK. Tak a vy ostatní, čo nesúhlasíte, si môžete tiež sadnúť. Zrazu nás tu je. Je tu tak komorne. Dobre. Janči. Klára, ty si podľa mňa nepochopila otázku. Lebo tá otázka znela, No. že ženy sa starajú o auto lepšie ako muži. Ale ty sa nepýtalo, že ja sa starám o auto lepšie ako väčšina žien alebo väčšina mužov. To bolo vo všeobecnosti. Jasné, ty si to dával ako keby na svoju osobu. Čo je No tak áno, lebo ja som tu, hej. Že za seba, že ja sa starám o svoje auto asi lepšie ako väčšina mužov. Ale tá otázka znela vo všeobecnosti, že všetky ženy, nie že ja. Takže No podľa mňa už keď sa tá žena stará, hej, o to auto, že poďme s touto hypotézou, že už sa o neho stará, tak podľa mňa v tom upratovaní alebo v nejakom spôsobom tom čistení toho auta je lepšie a detailnejšie ako muž. videla si ženu, ktorá menila olej? Presne to som chcela povedať, že kedy ste mali naposledy emisnú STKčku, že tvoj frajer by to podľa mňa vedel lepšie ako ty. No, ja viem, že keď naposledy sme menili olej a prevodovkový olej, viem. No to je málo. Pozor na to, pozor na To to. je maličko. Ale ja teraz hovorím aj tak, že starostlivosť myslíme také, že vyčistiť to auto znútra, hej? Alebo že natankovať napríklad. Proste. Tebe nejako míka obočín, čo sa deje? Nič nerobí, čo mám.
Nie, však ja si len myslím, že však jasné, ty si môžeš myslieť, že sa o neho staráš lepšie a môže to byť aj pravda, samozrejme, ale keď ideme do všeobecnosti, tak podľa mňa chlapi sa asi lepšie vedia postarať o to auto, alebo sa respektíve sa starajú. Definuj starostlivosť o auto. Kokos, no ja neviem. No, hocičo cez karosériu, gumy, olej, filter, hocičo, vodu do ostrekovačov, podľa mňa veľa bab v živote nič z tohto nemenilo. Akože oni sami za seba, keď nerátam, že išli do servisu. Podľa mňa áno, dobre, súhlasím, môže byť kvôli tomu, že majú partnera, ktorý sa o to rád postará, lebo to auto je jeho zábavka. Ale to neznamená, že tá žena by to nevedela alebo nebola toho schopná. Ale to niekedy je to aj tak lepšie asi. A prečo? Prečo je to tak lepšie? Ja som videl prípady, kedy proste čajočka natankovala proste do diesla benzín, alebo ale to sa stane aj mužovi, hej, podľa mňa. Alebo proste naliala vodu do ostrekovačov, do oleja, takto. Však dobre, chyby sa stávajú, hej, ale teraz nehovoríme, že všetky ženy to robia, mne sa to nikdy nestalo. Však to sú proste iba ako jednotlivé typy, ale podľa mňa je to skôr také ako, že väčšinou to majú na triko skôr ženy ako muži, neviem. My prídete ako kapitáni tých opozitných tímov. A Kubo, ty čo si o tom myslíš? Myslíš si, že muži sa lepšie starajú? No, áno, určite. Ja súhlasím s Jančím v tom, že Klára povedala, že ona začala s tým upratovaním, že dobre, že tam sa nehádam, že možno máš lepšie upratané auto, ale ako Janči povedal, čo sa týka karosérií a v tom, že vlastne muži sú v tomto takí, by som povedal, väčší puntičkári v tom, že oni si to auto ozaj hičkajú. Aj väčšina ľudí, čo si napríklad robia, nazvime to tuningy a takéto veci, tak sú väčšinou muži, ktorí sa ozaj o to auto starajú. A keby si to nezobral akože starať sa, ale naozaj, že mať napríklad že poriadok v tom aute, vtedy by si zmenil názor? Ani vtedy asi nie. Lebo väčšina chalanov, čo poznám, tak si auta ozaj že vážia a doslova, že každý týždeň si ho babkujú a proste všetko toto, aby bol tip-top. Čiže ani v tomto by som nepovedal, že až tak sú ženy v tomto lepšie. Že sem tam, a zase hlavne teraz v posledných týždňoch som videl ženy, ktoré mali strašne poriadok, tak možno rozprávam z toho. Tá Ajkoska z prvého kola. Kýveľa Ajkoska. Ale proste preto to rozprávam. Zo skúseností, neviem, môžu byť, alebo neviem, možno máš krajšie auto ako niektorí muži, ale... No teraz, keď sa to pozrieme, tak úplne nie, áno, hej, ale akože... Ale aj ty si bola neistá, čo si povedala, že vlastne priemerný muž. Že... Áno, ja som preto aj bola taká váhavá, že či idem, neidem a potom, že dobre, nikto si nesadol, tak si sadnem proste a porozprávame sa aspoň nejako, dáme debatu. Hej, ale ja si myslím, že my chalani v tom máme jasno. Akože, že... Lebo starať sa o niečo, to neznamená iba upratovať, ale to je, aj keď sa starám o decko alebo o čo, tak proste ja musím vedieť, kedy sa narodilo, na čo je alergické, čo môže, čo nemôže, skade má toto, skade má tenisky. A to je to isté, čo auto, že muž ti skôr povie, aké značky má stierače, aký má benzín, pomenuje ten motor konkrétny a žena povie, tam má motor. Tak má stierač. Tak vo všeobecnosti áno, hej. No je to tak, proste starostlivosť vedia určite lepšie muži. Nie, my myslím, že lepšie muži. Toto mi tam vadí, toto ma tam irituje, že starostlivosť vedia lepšie muži. Podľa tie ženy iba nemajú taký vzťah k tým autám, lebo väčšinou ten vzťah majú tí muži primárne a väčšinou ten muž má to auto, že málo kedy podľa mňa žena si len tak kúpi auto, hej, že väčšinou to je také, že to prichádza s tým partnerom to auto a preto nemá k nemu aj taký vzťah a preto ju to aj neťahá už tie veci robiť alebo sa tomu venovať, lebo už ten partner sa tomu venuje, dajme tomu, hej. Ale vedeli, kebyže chcú tie ženy, tak to vedia rovnako dobre robiť, ako to robia muži. Takže preto nesúhlasí s tým človek. Áno, kebyže chcú, ale oni nechcú. Vieš? Ale nechcú, áno, hej, ale nechcú, lebo nemusia. Hej, takisto ako muži, pomaly nevedia, kedy sa narodilo ich decko proste, hej, alebo nevedia, že má alergiu na arašidy a dajú mu arašidovú tyčinku. Hej, lebo vedia, že tá manželka povie, že... Myslím, že sme všetci jak Homer Simpson, hej, že vážne strejsky tam, hej. Ale to je pravda, ani môj otec nevie, keď mám narodky. To je môj vlastný fotel. Ale zase to je... Ale to je trošku inak aj od rodičov, nie? Že keď máme, alebo sa toto pokazí auto, tá prvé, čo povie, tak mužovi, tak choď opraviť, choď umyť, choď toto. Že nie, tak vieš, že... Ale počuť, neočakáva sa to tak trošku od chlapa? Očakáva sa to, tak povedať. Že bude vedieť šoférovať a že bude mať vzťah k tomu auto. Aspoň na niečo nech mi je dobrý. Vieš, ale napríklad... No opa. Sa nám trošku zvrala debata z témy. Nemám osobné. Roboty, čo si o tom myslíš? Karola, máš vzťah k svojmu autu? Áno, mám. Aký olej do neho dávaš? Ja do neho nedávam olej, ale dávam do neho AdBlučko napríklad dolievam, alebo tankujem diesel. Aký je servisný interval na olej? Na olej 15 000 kilometrov cca.
Ťa zarazila, čo trošku? Slej. Ona vedela, že som ide, tak si to naštudovala. 2 liter 2018 a 6. Benzín či... Diesel, 115 kW. To máš trošku lepšie než ja. Takže ja mám rada auto, dobre, nie som nejaký profi ultra autičkár, ale mám na ženské pomery, viem o, akože podľa mňa, že viacej o autách, mám väčší vzťah k autom ako bežná žena. Ide ti tam minerálny alebo syntetický olej? Ale zase to nie je s tým olejom, som ti hovorila. Je tam 5V30 alebo 5V40? Ty si ma chceš chytiť na niečom, som ti tu raz vysolila také fakty, ktoré by tu proste väčšina bab ani nedala, že aký má proste motor, ročník, výkon a že vôbec adlúčko ide do dieslu, hej, tak ma tu nechytaj na olej, hej. A nie do každého dieslu. Nie do každého, áno. Ale som ti povedal, že do môjho ide, lebo o tom viem, lebo ho tam dolievam. Pýtaj sa na facelift. Na špred alebo po facelifte? Mám po facelifte. Správne. Diana. Teba trošku zmiatlo, čo je to AdBlue, ale povedz tým, myslíš, že máš teda viac upratané v aute ako taký priemerný muž? Ne. Úprimne. Ne, podľa mňa akože muži sa o to starajú. Hej, Takže máš bordel v podľa mňa aute, oni hej? to majú ako také svoj nejaký, ako sa to povie, decko. Hej, oni sa nestarajú o deti, oni sa starajú o auto. Že máme radšej naše auta ako naše deti, hej? Áno, lebo nevreštia podľa mňa preto. No oni vreštia, ale tak správne, Ale tak tak krásne, dobre, že to tak chceš dobre. počuť. Až v otáčkach. Ale napríklad ja viac upratujem auto ako napríklad môj otec, hej, alebo nejaký muž v mojom živote, že on síce o ňom vie viac, ale ja ho viac upratujem, ja s ním viac chodím. A toto je tá starostlivosť, presne, že ako definujeme starostlivosť. No toto som možno myslel viacej, že či to upratanosť v aute, lebo o tom druhom jasné, že kto sa viacej vyzná do aut, myslím, že je samozrejme, ale... Bohužiaľ, ale áno. Keď myslíš, ideme... Janči, že máš viacej upratané ako taká priemerná babenka? Toto je strašné zlé slovo. Ako také, myslíš, že máš viac upratané ako také priemerné dievča? Asi jo. Akože je pravda, že ak nerátam taxikárky, tak som moc k babám do auta nesadal. Ale keď to bolo párkrát, tak tam to nevyzeralo moc lichotivo. No, presne takéto, že mekač, plechovky. Som si myslel, že sú tam aj nejaké šváby, takže... Takže vedeli by sme sa zhodnúť na tom, že muži majú viacej upratané v aute. Aspoň mali by mať, keď sa chcú akože pred niekým ukázať, nielen pred babou, ale pred... Podľa mňa, ja súdim chlapa podľa toho, aký má bordel v aute, ale aj podľa toho, jak šoferuje. Že keď zle šoferuje, tak ho odsúdim, že je... A čo, keď do smeti s ním, alebo čo, akože ho A možno odsúdiš? má ADHD. Ale si zober, že napríklad šofér z povolania, kamionista alebo autobusár a zle šoferuje, tak ho hneď odsúdi, že je zlý šofér. Tak nemáš ani kamion, byť z si ma na niečo Nemusí dala. byť. ale Nemusí keď byť je až už z z povolania povolania. a ešte aj tak zle šoferuje, tak... No tak to ukáže ešte väčší duplom, raz. no to je duplom, ale... Neviem, to proste ja mám sám za seba. Súdim chlapa, keď zle podá ruku, alebo keď zle šoferuje, no. Normálne Potom aj vidíš takí, čo predbiehajú kamióny s kamiónmi, to sú možno takí ľudia. To sú Akože... všetci kamionisti. A to tiež súvisí s tým, aký bordel máš doma, tak také máš auto. Vieš, keď máš doma bordel, tak máš bordel aj v aute. Väčšinou to tak je. Že tie ženy proste, keď majú doma upratané, tak majú aj auto upratané. Keď nie je v poriadku sučka, tak ani štenia nestojí za to. To bol Harry Potter reference. Máme za sebou veľmi vyhrotenú debatu, ktorá bude určite pokračovať dole v komentároch. Môžete nám dať vedieť, čo ste si o videjku mysleli a takisto nám napíšte, aké video by ste chceli vidieť na budúce. Takisto budeme veľmi radi, keď zanecháte like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čaute.